Učíte sa a nejde vám to do hlavy? Strávite hodiny nad knihami? Máte pocit, že sa to už nikdy nenaučíte? Máme pre vás riešenie. Pripravili sme pre vás jednoduché tipy, ktoré vám pomôžu zorganizovať si učenie, lepšie si pamätať informácie a sústrediť sa na to, čo je skutočne dôležité. Naučte sa využívať svoj čas efektívne a zabudnite tak na stres a paniku. Učenie nemusí byť boj. Správna organizácia, lepšia koncentrácia a efektívne zapamätávanie môže byť vaším tajomstvom úspechu. Chlapi, a ako to máte vy? No 25 minút učenia a 5 minút prestávka. Ja zase mám všetko naplánované dopredu. Aj svoje tréningy, tak ako svoje učenie. Aké máš ty tipy a triky na svoje učenie sa? No ja úprimne, ja sa neučím. Ja väčšinou dávam pozor na hodiny a zapamätávam si, čo nám učitelia povedia. Takže sa učíš počúvaním? Áno. Tak hlavne písať si dobré poznámky a potom z toho sa učiť. Ministerstvo školstva pripravilo tipy a triky, ako sa pripraviť na testovanie. Nájdete ich na webe, ale aj na sociálnych sieťach Ministerstva školstva. Ale nie, že o tom niekomu poviete. Viete čo? Pošlite to každému spolužiakovi.